som Ferry, 8 mesiacov som nejazdil kvôli zraneniu. Mal som dve šrúbky v členku, noha v pravom uhle, v podstate už to vyzerá tak, že to bude dobre. S kamarátmi každý deň feliť. Ešte som v podstate ani poriadne nezačal jazdiť a už sa chystám do Berlína a do Splitu a určite padne aj nejaká Praha.